Máte radi romantické šachy, tak poďme sa spolu pozrieť do roku 1844, kedy sa táto fantastická partia odohrala a čiernymi doslova odohral partiu svojho života Alexander Petrov. Predtým ešte, než potiahneme ale prvý ťah, nezabudnite dať odber tohto kanálu, like a samozrejme do komentáru mi pokojne napíšte, ak máte tip na nejakú peknú partiu, ktorú by sme si mohli spoločne pozrieť. Ale vráťme sa teraz do 19. storočia a poďme si pozrieť naozaj romantické šachy, ktoré nastali po ťahu E4, E5, jazdec E3, jazdec C6, LC, E4, strele C5. Prišlo C3 s plánom teda obsadiť centrum cez D4, jazdec F6, D4, zobral na D4 a prichádza E5. Teda nevyhadzuje toho pešiaka ešte hneď s tempom, ale najprv teda napadol jazdca na F6. No a Petrov teda hraje veľmi aktívne jazdec na E4. Prichádza strelec na D5, je to v podstate taký ako keby nazvime to nožíček, hlavne teda ten jazdec na E4 je veľmi nepríjemne teraz napadnutý. Preto sa o čierny rozhodol obetovať za taký ako keby útok na F2. Bielý to vyhadzuje a čierny pokračuje a aspoň teda nejakú kompenzáciu z pešiakov za tú figuru, aby mal. Zobral DXC3, teraz vlastne král má šach. On ustúpil na G3 a bere ďalej pešiaka na B2. On to samozrejme zobral s ostrelcom, pretože ak by nie, tak by jednoducho možno asi aj zobral vežu na A1 a postavil si dámu, takže zobral na B2. No a v tejto chvíli pozícia bieleho je objektívne naozaj že lepšia. Má v podstate vyvinuté svoje figury. Má dokonca aj takú akože materiálnu výhodu, alebo teda je to figura za troch pešiakov, ale do budúcna naozaj je to výhoda. Jediná taká trošku ako keby drobnosť, čo tu bielemu možno vyčítať, je práve ten jeho král na G3. Nie je to úplne štandardné, no a toho Petrov využil hneď po takejto ako keby rýchlej kombinácii. Išlo jazdec na E7. Myšlienka je, že keď má vlastne menej figur, tak nechce vymieňať. Naopak napadol toho strelca, alebo teda možno plánuje s tým jazdcom niekde sa zapojiť v budúcnosti do útoku a dávať šachy tomu kráľovi. No a tu sa ten bielý Alexander Hoffmann trošku ako keby, jak by som to povedal, ulakomil, alebo nabral takú akože pocit nebojacnosti a nesmrteľnosti. A v podstate aj vytvoril nesmrteľnú partiu, ale podcenil vlastne nejaké útočné možnosti toho čierneho, čo inak znie veľmi komicky, pretože keď sa pozriete, tak za tými ako keby 7. a 8. vývinovou radou sa nachádza iba jedna figurka, to je strelec na C5, ktorý v tejto chvíli je akože aktívny alebo niekde vyvinutý. Napriek tomu, to čo sa strhne za dva ťahy, je doslova až neuveriteľné. Prišlo jazdec na D5, vyhodil teda toho strelca a bielý pokračuje vo svojej idei jazdec krát F7 s myšlienkou, že dáva vidličku a teda, že ten čierny bude nútený ako keby vyhodiť toho jazdca, po čom by prišlo dáma krát D5 ešte navyše so šachom a v ďalšom ťahu by dokonca zobral aj toho strelca na C5. Lenže tu sa trošku bielý prepočítal. A naozaj, že Petrov, že toto dokázal spočítať a vôbec mal takú predstavivosť už v tom roku 1844, vďaka tomu sa my šachisti môžeme tešiť z takisto krásnych partí, pretože prišlo malá rošáda a nie náhodou sa tu nachádzajú dva výkričníky ako Brilliant Move, ktorý bez pochyby si táto partia zaslúži. No a poďme sa pozrieť na ten ohňostroj, ktorý tu teraz nastal. Bielý neváha a vyhadzuje dámu a môže sa iba akože čudovať, že čo sa za chvíľu deje. Pretože prichádza strelec na F2 šach. Teraz tá väža zrazu je tak brutálne zapojená do toho útoku a aj figurky, ktoré prídu za chvíľočku. Kráľuhol na H3, prichádza D6, šach, pozor, veľmi dôležité, zahral E6, teda jednak je ten pešiak itý a on ho vlastne ako keby blokuje, takže v podstate toho strelca úplne ako keby zatvára. Nevadí, prichádza jazdec na F4, opäť šach a už sa ako keby tie polička tomu bielemu kráľovi začínajú míňať, prichádza král G4, jazdec krát E6 a čo je dôležité, teraz v podstate nemá ten
Bielý šach. Nemá bielý šach, ale ozaj veľmi nepríjemné šachy, aj také ako keby odťažné to nazvem, pretože ak ten jazdec kdekoľvek odskočí, tak vlastne ten čierny, bielý kráľ hneď bude mať šach a navyše aj pod takou už jemne ako keby matovou palbou. Takže musí dávať pozor. On sa rozhodol toho jazdca vyhodiť, strelec zobral, dáva šach. Kráľ na G5 a tu presne vidíme vlastne tú bezmocnosť toho bieleho kráľa. Pozrite sa na to. Veža na F5, šach. Bielý obi viac menej vynútené ťahy. Kráľ na G4, šach. H5, šach. Takže ešte zapojil aj posledného pešiaka. Ustúpil kráľom na H3. A teraz skúste si opäť pauznúť video a nájsť ten vyhrávajúci ťah, ktorý tu nastal v tej partii. Ja verím, že sa vám to podarilo. Je to krásny v podstate dvojšach. Chcelo by sa mi povedať až dvojmat. Veža na F3 je to šach od veži, šach od strelca. Preto v podstate ten biely nemôže tú vežu ani vyhodiť, pretože stále má vlastne šach či už od veži alebo od strelca a ten kráľ je v úplnej matovej pasci. Krásna obeť dámy po ťahu ako malá rošáda. To je naozaj že niečo nevídané a vďaka tejto krásnej partii sa my môžeme tešiť z takýchto kombinácií a verím, že aj vám sa nejaké v partiách vašich podaria. Ak sa vám partia páčila, nezabudnite dať odber tohto kanálu, like alebo do komentáru mi napíšte, akú ďalšiu partiu by ste chceli vidieť a my sa na ňu spoločne pozrieme. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.